otázka znela, že či sa prídem odfotiť, tak som povedal, že sa neprídem odfotiť, ale že sa prídem s vami porozprávať. Takže reagoval som na tú výzvu a beriem to tak, že to, čo sa tu stalo, si naozaj vyžaduje vysvetlenie, lebo ľudia sú s tým nespokojní a priznám sa, že ani ja z toho nie som nadšený. To, čo sa tu stalo. A tá situácia z môjho pohľadu vyzerala tak, že mesto pripravilo projekt rozšírenia električkovej, teda projekt trolejbusovej trate, s tým, že v tom pôvodnom projekte žiadny výrub nebol. To znamená, my sme s výrubom stromov nepočítali a tak ten projekt bol naplánovaný a tak sa pustil do schvaľovacieho konania. V schvaľovacom konaní sa objavila pripomienka, ja sa priznám, že neviem, ktorá firma to tu presne je, ale firma ICE BRK sa vlastne objavila s požiadavkou, ktorá povedala, že vyrúbať prestarnuté stromy a opraviť chodník. Neviem, či si pamätáte, ktorí tu bývate, ako tie chodníky tu vyzerali, ale mám fotografiu, ktorú vám môžem ukázať. Proste korene, ktoré rozbijali tie chodníky, vypadané obrubníky a podobne. To znamená, tá požiadavka bola na mieste, akože chceli s tým niečo urobiť. Stavebný úrad, ktorým bol Bratislavský samosprávny kraj, to vyhodnotil tak, že nie je v jeho pravomoci o tom rozhodnúť, teda nestotožnil sa s tým. A povedal, že sa s tým máme vysporiadať v ďalšom konaní, ako mesto. My sme to tiež namietali, že toto je vlastne mimo projektu, lebo my sme riešili trať a riešili sme to, aby tá trať bola v poriadku. Ale keď sme to dostali ako podmienku, že to máme vyriešiť v ďalšom konaní, tak sme vlastne urobili samostatný projekt na to, že vyriešime chodník a vyriešime kúsok komunikácie, ktorá tiež bola narušená. A ono to s tými stromami súviselo, pretože keď sme dali urobiť posudok dendrologický, tak 5 tých stromov naozaj bolo prestarnutých a boli zrelé na to, aby boli vyrúbané. Čiže dostali sme povolenie na 5 stromov, že ich máme vyrúbať a potom odkryli chodník a zistili, že tie stromy sú tak, že máte vrstvu chodník, betón, pod tým štrk a medzi tým sú korene. To znamená, ten systém koreňový bol labilný, nebol zakorenený ten strom do zeme tak, aby ste mohli povedať, že ten strom vydrží. Takže posúdili to potom odborníci takým spôsobom, že aj tie ďalšie stromy nie sú stabilné a nemajú perspektívu tu vydržať. To znamená, myslia si, že sa majú vyrúbať. My sme o tom výrube mohli rozhodnúť sami ako správny, cestný správny orgán. Urobili sme to, že sme sa obrátili na okresný úrad životného prostredia. Sme chceli mať potvrdené od úradu, ktorý to má v kompetencii, či vyrúbať alebo nevyrúbať. Čiže oni to posudzovali, uskutočnila sa tu tá obhliadka, videli ten koreňový systém, lebo tie veci boli odkryté a povedali, že je nutné to vyrúbať celé. Metodický pokyn ministerstva životného prostredia je taký, že keď sa obhospodaruje alej, tak sa má riešiť celá. Nie, že jeden strom, dva stromy, alej je 20 stromov a náhradiť sa má 20 stromami. To znamená, rozhodnutie úradu životného prostredia bolo také, že vyrúbať, ale nahradiť kompletne novými stromami, s tým, že predtým tu bol nejaký typ stromu, teraz tu budú hraby. Tie boli vysoko teda vetvené tie stromy, tak ako sú podobne tieto tu, ktoré tu vidíte. S tým, že tie, ktoré tu budú mať inú tú korunu, inú vetvu. Toto je rozhodnutie odborného orgánu, teda životného prostredia, a to sa tu zrealizovalo. Čiže ten výsledok je taký, že teraz tu máme kmene, teda ten zvyšok z tých stromov. Tie budú v krátkom čase odstránené, pretože majú sa tam nasadiť nové stromy. Čiže nie preto, že sú na nich tie pekné nápisy, ktoré ste tam dali, ale pretože to je naplánované podľa toho rozhodnutia, tak tie veci musia ísť preč a zasadené tam budú vlastne tie nové štruktúry. Toto je celý príbeh, ktorý podľa mňa je veľmi nešťastný, pretože na začiatku bola dobrá myšlienka, projekt, ktorý má rozšíriť verejnú dopravu, ekologickú dopravu. Skončilo to tak, že ľudia sú nespokojní, určite sa vám to nepáči, ani mne sa nepáči to, ako to skončilo. Ale keby sme to neboli urobili, tak neskolaudujeme ten projekt, pretože zúčastnený subjekt, teda účastník konania, je aj tá firma, čo som spomínal, aj ďalšie dotknuté subjekty. A keď tie subjekty povedia na konci dňa, že nemôžeme to skolaudovať, lebo ste nevyhoveli tomu a tomu, a s tou pripomienkou sa stotožnil stavebný úrad, ktorým bol BSK, a povedal, doriešte v ďalšom konaní, tak sme to doriešili, žiaľ to skončilo takýmto spôsobom. Mohlo to skončiť aj tým, že 5 stromov a ostatné by tu boli zostali, ale ten stav tých stromov bol taký, že jednoducho to neumožnilo.